položku, nakoľko zákon vraví, že tá odpočítateľná položka je jedno číslo, jedna ročná suma bez ohľadu na to, koľko mesiacov mal zamestnanec príjem. Keďže ona mala príjem až od júla, tak áno, vznikne jej preplatok. A ak tá rodičovská dovolenka bola zadaná v programe, nemusíte robiť vôbec nič, lebo program vie, že bola na rodičovskej dovolenke a všetko si vypočíta sám. Ďalej, zamestnankyňa mala zaplatený príspevok na rekreáciu od druhého zamestnávateľa a ja jej robím RZD. Kde mám tento príspevok zadať, prípadne ako mám postupovať? Príspevok na rekreáciu si ako oslobodený príjem môže zamestnanec uplatniť iba u jedného zamestnávateľa, čiže na toto treba dávať pozor, toto si treba overiť. A to ešte maximálne do výšky 275 eur. Ak je táto podmienka splnená, že u vás si príspevok neuplatnila a u toho zamestnávateľa si ho uplatnila len do tejto výšky, tak nemusíte nič riešiť, kde sa to neuvádza. Ale ak zistíte, že mala uplatnený príspevok na rekreáciu, buď pani alebo pán, napríklad aj u vás 275 eur maximum, ale ešte aj u iného zamestnávateľa už prekročila zákonný nárok. Vy sa to dozviete z potvrdenia od toho iného zamestnávateľa a to, čo bolo uplatnené navyše, tak zadávate do F28, do položky suma, o ktorú sa má zvýšiť, znížiť úhrn príjmov a plus do položky, zopakujem, ukazovali sme si to minulý týždeň, čiže suma, o ktorú sa má zvýšiť, znížiť úhrn príjmov a zároveň, zároveň ešte aj do položky daňové základy u iných platiteľov. A vy by ste tam mali tých 275 eur. Ďalej. Zamestnankyňa je PN od decembra 2023 do teraz, vyšiel jej nedoplatok z ročného zúčtovania. Na výplatnej páske vám to píše požičané z budúceho mesiaca. Stretávame sa aj s takýmito situáciami. Čo s tým, ako to vysporiadať? Možností je viac a napríklad tieto tri, a ktorú z nich si vyberete, je to úplne jedno. Všetky tri riešenia sú správne. Totižto to požičané z budúceho mesiaca znamená, že zamestnanec má nulový príjem, keďže je teraz PN, vyšiel mu nedoplatok z ročného zúčtovania, nemáte mu ho z čoho strhnúť, tak ste mu ho vlastne požičali, lebo vy ho na daňový úrad odvediete a na páske je na to kolónka požičané z budúceho mesiaca. Potom, ďalší mesiac, ak opäť bude celý mesiac PN a nebude mať žiadny príjem, tak sa to zobrazí, že ste mu to vrátili, ale znovu požičali. A takto sa to bude tam zobrazovať vrátené požičané, stále tá jedna a tá istá suma, až kým neskončí PNK, vráti sa naspäť do práce, bude mať príjem a z čistého príjmu mu to program automaticky strhne. To je jedna možnosť.